priateľ, manžel? Lebo toto som nezachytil, či to už je manžel. No nie, manžel, ale ja stále hovorím, že manžel, lebo strašne sa to komplikovane vysvetľuje. Vždy poviem, že that's my husband, vieš? Lebo čo teraz budeš vysvetľovať? Something like, jasne. Something like. A teraz si predstavom, niečo musím 30 rokov by som mala hovoriť, že môj mladý milenec. Áno. To je 3M. 3M, môj mladý milenec. Takže ja som si to skrátila.